V najbližších rokoch by sa na Slovensku malo venovať viac pozornosti obnove kultúrnych pamiatok a medzi nimi i hradov. Je to jedna z 3 priorít Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. A takúto prioritu podpory prezentovala na dnešnom pracovnom stretnutí i Bardejovská samospráva. Mesto Bardejov chce podporiť všetky aktivity občianskeho združenia na záchranu Zborovského hradu, ktorý je jednou z najvýznamnejších dominant nášho regiónu. Pracovné stretnutie, ktoré iniciovalo mesto Bardejov a ktorého sa zúčastnili predstavitelia mesta a zástupca občianskeho združenia na záchranu Zborovského hradu, malo za cieľ definovať a hľadať formy spolupráce pri záchrane hradu Zborov, ktorý práve vďaka nadšeniu dobrovoľníkov z občianskeho združenia na záchranu hradu i samotnej obce opäť ožíva. Ako na tomto stretnutí zdôraznil primátor Boris Hanuščák, mesto si plne uvedomuje, že Zborovský hrad sa síce nenachádza na území mesta, ale tvorí nedeliteľnú a navyše atraktívnu súčasť tohoto regiónu a môže významným spôsobom ovplyvniť rozvoj turizmu i cestovného ruchu. Mesto Bardejov chce byť nápomocné nie len marketingovo, ale aj reálne v skutočnosti chce prispieť k znovuzrodeniu a tak povedal by som zviditeľneniu tejto historickej monumentálnej pamiatky pre širokú verejnosť. Treba povedať, že Zborovský hrad, ak si dobre pamätám, je deklarovaný ako 3. najväčší hrad v rámci Slovenskej republiky a myslím si, že z tohto titulu si zaslúži aj pozornosť mesta Bardejov. Bardejovská televízia ešte v septembri uplynulého roka priniesla reportáž o oprave Zborovského hradu, ktorý aj po takmer 3 storočiach od zániku dokazuje svojimi zachovalými a pevnými múrmi vynikajúcu prácu staviteľov, na ktorú chcú i ďalej nadväzovať súčasníci. Dobrovoľníci z občianskeho združenia ešte v marci 2010 vyhlásili verejnú zbierku na záchranu hradu a dnešné pracovné stretnutie a podanú pomocnú ruku mesta len vítajú. Som veľmi rád, že taký krátky čas prešiel a dneska môžeme hovoriť o konkrétnych nejakých víziách o spolupráci v súvislosti so záchranou Zborovského hradu. Mesto Bardejov, ktoré má úplne iné možnosti, môže nám pomôcť jednak v propagácii, jednak finančne. Ministerstvo kultúry vyhlásilo teraz nejaké nové možnosti, ktoré otvárajú aktivitu pre dlhodobo nezamestnaných. Možno, že aj týmto smerom by sme sa mohli uberať. Spoločná propagácia, vzájomná spolupráca so združením i starostom obce Zborov, hľadanie grantových ciest, ale i využitie pracovných síl cez verejnoprospešné práce, to všetko môže pomôcť pri záchrane tohoto renesančného opevnenia. Dôležité je konať rýchlo, aby Zborovský hrad vydržal najväčší boj proti zhubnému zubu času.